Ukáž. Možda sa zjebe. Nabo, kde spraviť salto? Skokol, jak to prasklo? Poď, kto sa prepadne, ja som bojať. No poď, kto sa prepadne. Poďte, ja som budem natočený mať, jak sa prepadnete pod vodu. A som budete na internete, keď sa prepadnete. Pozri. Púka to, kto tedy sa prepadol, a zrazu by sa prepadol on. Kamerovali. 3. A počkaj sa, poraň do výšku. 3. No nič, chlapci, ideme ešte. Šimonovaný. Áno. Ukáž, kde to horí? Nie. Horí? Horí, kde vyvrta dieru, chlapci. Vrta dieru. No sú tu, čo sa na to má? Nie, to je také Ečko ako Erik, vieš. Ďalej, rozpúšťajte. Takže zvaračka smení, ale robí to.